či už seniorskej ako Rafanides alebo Vrábel, ale aj z tých mladíčnických. Výborne teraz Ivan Drozdov podržal na chrbte protihráča a vytvoril priestor pre Briana Zambrána. Znovu dobrý výjazd Lavičanov spod tlaku. Mali to zaujímavo zohrané, keďže Bystričania sa na... Dobrá prihrávka na Vajdu a toto bola obrovská možnosť. Teraz si ale neporozumel so svojimi spoluhráčmi. Tamer Lašin veľa lopt zbytočne stráca, nevychádzajú mu ani súboje teraz, ale rýchly break Bystričanov, obrovská šanca. Ďalej pokračuje Oliver Štrofek, ktorý už dvakrát striedal, dá sa povedať, z takej vlastnej vôle, kde mu nevyšli nejaké veci na